Posledným princípom, ktorý by som ti chcel ukázať, je princíp dynamiky. Je jasné, že tieto pohyby alebo tieto princípy, ktoré ti ukazujem, môžeš robiť za rôzne intenzity v rámci rýchlosti. Je jasné, že pokiaľ je veľký boj, alebo teda je veľká prestrelka a je tam pretlak ľudí a proste všade sa bojuje, je chaos, že nepôjdeš nejako rýchle, ale pôjdeš týmto spôsobom. To znamená, že sa budeš pekne pomaličky vykrývať a budeš ten priestor čekovať a čistiť podľa toho, akou rýchlosťou ti to umožní situácia. Ale pokiaľ je situácia taká, že tam nikto nie je, de facto sa nebojuje, je ticho a môže si dovoliť zrýchliť, tak potom to robíš dynamickejšie. To znamená, že prídeš, urobíš to sem, tak, aby si veľmi rýchle prečistil alebo prepatral priestor, ktorý máš pred sebou. Pretože tých protivníkov nemusí byť veľa a môžeš prejsť jednu miestnosť, druhú miestnosť a samozrejme dodržiavať všetky tie zásady, ktoré som ťa učil. To znamená, že pokiaľ je situácia taká, že je neprehľadná, zoberiem si pištol, idem sem a idem dovnútra bez toho, aby som vlastne sa nejako zdržiaval. To znamená, že máš dve možnosti. Buď ideš pomalým vstupom, alebo úplne pomaličky si čekuješ, lebo proste je veľký boj a veľká palba, je to neprehľadné, alebo to ideš pekne dynamicky, lebo ti to tvoje okolie, alebo ten priestor, ktorý v tom je, umožní. To znamená, že ty si zvolíš postup, akým pôjdeš a samozrejme, čím dynamickejšie ideš, tým väčšie percento, že môžeš si niečo nevšimnúť, teda, že niečo opomenieš a môžeš dostať zásah aj zo smeru, ktorý vlastne čekuješ. To je veľmi dôležité si uvedomiť. Takže ja vždycky doporučujem, keď sa bojuje, idem pomaly, keď sa nebojuje, idem veľmi rýchle, dynamicky, aby som zrýchlil a vedel čokoľvek urobiť za krátky čas. Alebo teda prepátral čo najviac toho priestoru za krátky čas.